Počas 19. ročníka populárnej športovej ankety Športovec.sk sme 16. marca v divadle Jonáša Záborského v Prešove spoznali mená tých najlepších za rok 2022. Titul najúspešnejšieho športovca kraja obhájil víťaz predchádzajúceho ročníka, snínsky zápasník Tajmur Asalkazanov, vicemajster sveta, európsky šampión roka 2022 a jednotka svetového rebríčka vo svojej váhovej kategórii. To bol veľmi, môžem povedať, veľmi úspešný rok a bolo veľkým potešením majstrovstvo Európy, aj majstrovstvo sveta, aj svetový pohár, aj toto ocenenie najúspešnejší športovec roku. To bol veľmi pekné zažitky. Horúcou novinkou ankety bolo otvorenie športovej siene slávy PSK. Krajská samospráva do nej uviedla prvých laureátov, vodných slalomárov Škantárovcov, hokejistu Igora Libu a futbalovú legendu Laca Pavloviča in memoriam. Tak ho vynášali na rukách nie po jednom ani nie po dvoch zápasoch. A toto je naozaj historická fotka, kedy hrali o postup na majstrovstvá Európy. Vždy hovorím, že to bolo najkrajšie obdobie mojho života, že hral futbal a sme celá rodina mali strašne radi futbal. Nemali by sme zabúdať ani na tých, ktorí vytvorili takú líniu dlhodobej reprezentácie, preto sme otvorili aj virtuálnu sieň slávy. V prehľade si môžete pozrieť kompletné výsledky ankety v jednotlivých kategóriách, ktoré boli tento rok vyhlásené. Krajská samospráva ocenila jednotlivcov, kolektívy mládeže i dospelých či znevýhodneného športovca. O športovú budúcnosť v kraji sa nemusíme obávať. V ankete sa totiž ocitlo hneď viacero mladých reprezentantov, medzi inými i tri členky juniorského olympijského tímu 2023. To bola zatiaľ najúspešnejšia sezóna pre mňa, takže som veľmi za to vďačná. To prekonanie rekordu bolo určite najlepšie a myslím si takisto aj tá medaila z majstrovstiev sveta juniorov. Je to super, je to také milé prekvapenie, je to aj motivácia ďalej robiť, makať. Pre mňa to znamená veľmi veľa, keďže som bola aj minulé roky ocenená, aj tento, takže tak to beriem ako takú, ako to nazvať, že to veľmi, veľmi cením. Sezóna bola veľmi dobrá, aj teraz je nábeh na veľmi dobrú sezónu. Okrem individuálnych športovcov boli odmenené aj kolektívy. Medzi mládežníkmi dominovali volejbalisti Starej Ľubovne, medzi dospelými už 18. raz hádzanári Tatrana Prešov, ktorých kapitán bodoval aj v najlepšej desiatke. Pre mňa super vidieť, že aj v 35 rokoch ešte nepatrím do starého železa. Ciele sú pohár a titul. Čiže toto sú také každoročné predsavzatia pre klub. Keď sa zvládnu, tak samozrejme, že ten klub bude vždy úspešný. To, že vyhráme, to sme nečakali určite. To, že sme kvázi porazili Hazanárov, čo už je veľký klub, hej, prešovských, tak to bolo pre nás veľká podsta. To je zatiaľ také pre nás, čo sa týka tých ankiet, hej, také naj. Za každým úspešným športovcom stojí často celý tým ľudí, ktorí sa podieľajú na výsledkoch. Potvrdzujú to aj slová najlepšieho športovca v kraji za rok 2022. Aj preto kraj oceňuje nielen športovcov, ale aj trénerov a funkcionárov. Chcel by som poďakovať všetkým ľuďom dookola, čo sú vedľa mňa, lebo keď som na stupni víťazov a na takýchto oceneniach, tak o nich nikto nič nehovorí. Nikde som nevidel športovca, ktorý sám získal. To sú tréneri, to sú rodina, to je manželka. Chcel by som všetkým im poďakovať. Dať takú poctu a čest funkcionárom, rodičom a vôbec klubom, ktoré sú v podstate dané na piedestal cez konkrétnych ľudí, ktorí ich reprezentujú. Títo športovci reprezentujú v konečnom dôsledku aj náš kraj a našu krajinu. Inovačný deň PSK spojil podnikateľov, vedeckú oblasť a štátnu správu s cieľom podporiť partnerstvo a nastaviť vzájomnú spoluprácu. Prešovská župa sa pri tomto zámere opiera o svetový koncept Triple Helix, ktorý chce implementovať aj vo svojich regiónoch. Má zvýšiť ich inovačný potenciál. Chceme byť ten, ktorý spája a pozýva predovšetkým a spája biznis sektor s vedou výskumov. Čiže preto aj dnes tu máme dvoch kľúčových partnerov. To
znamená, máme tu podnikateľov a máme tu univerzity. Inovačný deň je vhodnou platformou pre aktiváciu a partnerstvo v tejto oblasti. Cieľom je vytvorenie funkčného ekosystému nových riešení, ktoré môžu prispieť k rozvoju kraja. Na konferencii sa predstavili príklady dobrej praxe v sfére inovácií, ale aj informácie o možnostiach čerpania financií z plánu obnovy Slovenska. Inovácie, ktoré podporujeme momentálne, sú v doménach stratégie pre inteligentnú špecializáciu, volá sa RIS3. Pre Prešov v tomto tam boli veci, čo sa týkajú medicíny, agropotravinárstva, GMOček. Chceme si vzájomne teda pomôcť. A prečo inovácie? Pretože inovácie sú tie, ktoré zvyšujú HDP v kraji. To znamená, chceme sa menovať aj veľkým podnikateľom, ktorí možno tu prinesú 3000 až 5000 pracovných miest, ale dnes máme auditorium malých stredných podnikateľov, ktorí sa čisto venujú inováciám. A je veľmi dôležité, aby tá komunikácia začala na úplne inej úrovni, ako bola v minulosti, čiže aby sa posunula na tú úroveň pravidelnejších diskusí a pravidelnejšie komunikácie o tom, ako tie jednotlivé strany si vedia pomôcť. Tá výroba, tá produkcia, výskum, vývoj v oblasti technických vied je veľmi dôležitý, aby tie firmy, tí ľudí dokázali zamestnať a tak ďalej, aby sa ten kraj mohol rozvíjať. Podnikateľom bola predstavená ponuka na vedecko-výskumnú spoluprácu s miestnymi vysokými školami v napojení na stredné odborné vzdelávanie v kraji. Biznismeni v odbornej diskusii priblížili potrebu inovatívnych riešení problémov. PSK chce v sieťovaní aktérov pokračovať realizáciou ďalších aktivít. Nadácia PSK pre podporu rodiny má za sebou 4 roky fungovania a tiež nových členov správnej rady. Práve oni rozhodli o ďalšej finančnej pomoci pre rodiny, ktoré sa ocitli v náročnej životnej situácii. Celkovo rozdelili viac ako 30 500 eur. Medzi 56 žiadateľov prerozdelili sumu 24 200 eur a pre 9 rodín z panelového domu na Prostejovskej ulici v Prešove, ktorý zasiahol v novembri požiar, rozdelili čiastku 6 300 eur. Krajská nadácia za 4 roky aj vďaka svojim sponzorom pomohla už vyše 520 núdznym z celého kraja. Prerozdelila medzi nich viac ako 280 000 eur.